Na Škultetiva, ktorá ju ešte dokázala dostať dopredu. Prvá príležitosť pre Západoslovenský futbalový zväz. Dobrá prihrávka do pokutového územia. Tu už len presné zakončenie a to prichádza. Ale neúspešne. A to aj zásluhou Karoliny Hudecovej s číslom 8, ktorá zachytila prihrávku Becíkovej, strelecký pokus. No a to je to, čo som spomínal. Teraz to ale zakončenie smerom na bránu nebolo, to by ale mohlo prísť. Tanková, jej strela bude vyrazená. Jakubíková len na dvakrát. Ďalší fantastický center. A lopta nabrala dobrý smer, to bola s číslom 17. Diana Fek. Ešte jeden pokus o otočku. No a Tančoková bude pokračovať. Už je v streleckej pozícii. Ema Tančoková berie loptu do pokutového územia. To zakončenie neprichádza až teraz. Ešte odrazená lopta. Ale strela. Z toho pokusu ten múr je pomerne blízko. Ale bude to nakoniec center. Lopta preskakuje až do brány. A tu si myslím, že prvý súboj sa jej nepodaril, ale bude pokračovať. Ema Tančoková smerom dopredu a príde aj zakončenie. Ešte vyrazená lopta pred seba. Jakubíková tu nemôže